Sample. Sen zlomeného chlapca. Ja. Sample. Ja. Neviem ako vám povedať tento príbeh, ale prišla ku mne jedna krásna žena cez Instagram, písali sme si, bolo nám spolu fajn, ale neviem prečo, odkedy mi jebli účet, tak mi písala, tak som jej písal cez druhý a bola nejaká divná, čudná, asi ma chcela poslať tam do piče, potom píše známemu, OK, povedala mu, nech jej dám svätý pokoj, OK, nerobí mi to problém, ale ja som čakal od nej, že bude moja práva žena, že bude navždy pri mne stáť, zlomený chlapec navždy už bude, moje srdce tak v piči, že on nikto nezahojí, sen zlomeného chlapca, keď som čakal od nej, že bude pri mne stať, že bude moja večná žena, že budeme spolu do smrti, budeme lietať tam. Nevadí, stáva sa. Aj takéto sú veci smutného chlapca, ktorý je tak piči ze života, že by sa išiel najradšej zajebať. Tí, ktorí máte frajerky, tak si vážte, keď sú pri vás. No potom nebudú, potom budete v piči. Tak ako ja. Nemám šťastie na tú lásku. Ale som tak v píči ze života. Čakal som od nej, že bude navždy pri mne stať, že ona bude moja práva žena, nič som neurobil, nič som neurobil, neviem ani prečo, nejaká suka je isto nakecala, OK, o mne také kokotiny, ktoré nesú ani real, OK, sen zlomeného chlapca, bude navždy, OK, nepotrebujem, potrebujem jednu krásnu ženu, ktorá bude navždy pri mne stáť, aby som bol happy, jak ja nepotrebujem tu nikoho, potrebujem iba svoju pravú ženu, aby stala pri mojom boku, aby mi povedala, láska, jak sa máš, hovorí mi, OK, mám ťa veľmi rád, takéto slova som dlho nepočul ani nepamätám, keď som bol taký mladý sopliak, teraz mi už 16-17, za chvíľku to ťahne k 18-ke a ja ešte nemám tú svoju pravú ženu, všetky boli iba na chvíľku. Sample. Príbeh zlomeného chlapca. Vážte si svoje frajerky a buďte s nimi. Sample.